Tej, zdrajte, vývko pri ďalšom partnerzi Broiler Stars, je to tu, áno, chlopci, pýtali sa ma strašne veľa, keď bude ďalší pár, teraz je tu, čo sa stalo, kúpil som si túto, kúkaj rovno na obrazovku, kúpil som si ten Mecha Crow skin, ktorý si otestujeme, stál 300 gamov, kúpil som si ho, páčil sa mi, je to pekný Crow, Crow je moja obľúbená postava, modrý krásny robotický skin, vyskúšame si dneska, čo som ešte kúpil na parížskom Heisley, som normálne zapol na hrame na mobile, a kúpil som, tu sa na to pozeraj, kúpil som oferku za 11 či koľko, boli tam boxy, bolo tam zlato, boli tam duším gemáče, 3 boxáče veľké, kúkaj na ten opening, pozeraj sa, jak to pekne všetko otváram a pozeraj sa, jak mi odtiaľ nič nespadlo, ale to dneska zmeníme, pretože dneska je špeci pár chlopci, kde ešte do tohto všetkého kúpim, najvyššie v šope, teraz máme mintu a pol, je tu Hawkskin, je tu Hawkskin, čiku, neznášam tie olášky. Sa mi smeje. Jediné, čo sa mi ľúbi, je, že má Hawk skin, pane Bornové prasco, aj tam Hawk. To je najväčšia vec, neznášam tú postavu, ale jak tam má toho Hawka, okej. Okay. Mám ho už kúsok radšej. Baj 80, tento skin musí mať. Chlopci, toto je must have, toto je pre ňa must have. Hawk je moja postava, je tam. Plus máme tu ešte oferke, 160 pár pointov, čo dáme. Ako krova už mám, celkom pohode, ten už pojde na devinu. Leona by som ešte mohol dvihnúť, ale tam je zbytočne dávať veľa star pointov, lebo tuším, od deviny už tuším, sa nedávajú star, neviem, jak to funguje. Ale dáme to každopádne semka, hej? Dáme to semka. Neviem, jak to funguje s tými power desiatkami. Že či tam treba tie parapointy, alebo teda som spravil hovadinu, alebo ako ja neviem. Každopádne, dneska máme openingový partich plus testovačky skinov. 100 čestiek. A ja už chcem konečne ďalších červených trotlov, hej? Takže na úvod takto dáme si... A ježiš, on lieta. Otvoríme si zo pár čestiek takto na úvod. Dáme si nejakú testovaciu hru s krovom s novým skinom. Takto pootváram, že zase bude možno laker, zase môjte nadávať, že Vipčoty postavky laker, tak minulé tá tara padla, to bolo úplne odvecikú, serikaný Vipčoty, hnusný posratý laker, nevadí ho, ja sa vyteším z toho, otvorím ešte nejaké tie mega čestky, jedna, nič, druhá, poj, každého sa zvyšuje šanca, ešte dáme jednu, a potom dáme jednu testovaciu hru za Mecha Krovom, bám, ok, nič, dal by som Sič, Sič ma bavil s Krovom, čo je v šope nového, nekupujem mytického bravra za 150. Tu máš radšej tikety do divadla. No poďme testovať si Sims s Mechakrovom a potom dáme openingož. No zervi, Mechakrov, pane bože, ten taký krásne. To je také krásne. To je nádherný, pane bože. Krov, moja obľúbená postava v novom oblečíku. No poďme trošku nasierať ľudí mojim jedom. Krásne, super, tie strely sú super cool. To čo je? Čo už to vzdali? Tu máte špiny, či otravím život. Najlepšia postava, najlepšie tie naša postava. Ešte keby som mal ten ďalší skin, čo je za 50 istých bodov, by som skapal. Tento debilko, čo tu robí? To je dementy, tým dáky toto. Dáky dementko sme schytali. Hop, to vyhráme rovno. Nebudeme sa zdržovať, je tam vín. Čo? Ezo vín tomu to ríka. Mechakrov to proste zerval. Pozeraj na ňo. To je také krásne. To je také krásne. Bože môj, to je najväčšia kúpa moja. Najlepšia kúpa. Jak ma tie hlášky také robotické. Don't mess with my crow! Otvoríme si na to nejaké tie čestky, aspoň polku. 50 čestiek takto z fleku chcem byť otvorených. Chlopci, konečne opening. Konečne opening. A jak ríkam, každou čestkou sa ti zvyšuje šanca na legendárnu, teda nie legendárnu, ale mytickú. Lebo tebi chýbajú už aj mytické postavy, takže verím tomu, že nejaká konečne padne. Dve sú tam, šanca tam stále je. Prosím, prosím. Ako, neviem, kedy ich zahrám, lebo mám tu ešte stále veľa postav na hranie. Pozrieť, koľko mi ešte ostáva. Ale aj tak sa mi hodí. Nová postava červená. Nech máte z čoho vyberať, chápeš, to je pre vás, červené postavy sú cool. A keby tam vlastne ostávajú, počkaj, nech to vidím. Je to Mortis, Mortis sa strašne chce skúsiť. Mortis sa mi strašne ľúbi, ten vyzerá strašne cool a tie jeho pohyby proste, to je Mortis je postava, ktorú si chcem skúsiť sa zahrať. Lebo to ma strašne, to nestriela, vieš, to je úplne iná postava ako všetky ostatné. Ide rýchlo strašne, hýbe sa tým, že striela vlastne a nestriela strely. Úplne ma vzrušuje ten Mortis, chápeš, to proste musí mať. Tak poďme si potvárať a veríme Mortisa, už sme otvorili 20 čestiek a stále ešte 80 dostáva teda pohodička. Niekde v polke si dáme ešte test s prasacím minionom, lebo to je tiež epičný skin. Ja si neviem, že to je real, proste Hog Rider. Ja milujem takéto prepojenia v hrách Clash Royale z Brawl Stars, to chápeš, prepojenie je tam a vyzerá to cool. No! No! Ty zastratý laker! Ty zastratý laker! Pozratý špinavý kok! Ja zdechnem!
vy ma tak zriedite v tých komentároch. To není možné, to není možné. Jo, bože, vy ma tak zervete. Ja som otvoril 25 čestiek a padol Hemortis. Vy ma normálne, vy ma zriete v tých komentároch. Už teraz máte rozpísaný komentár, že? Ty zasratý laker. Ja nechápem, toto mám strašné šťastie. Blower Stars mám ohromné šťastie. Chýba mi posledná postava, chlapci. Gene. A potom, jak padne Gene, tak už budú openingy o ničom. Takže prosím, ešte nepadni. Nech môžem točiť openingy. Ja si ale dootváram tie česky, keď už som začal, dokončíme to. A možno padne aj Gene a bude to úplne najväčší opening, aké som keď natočil. Už padajú aj pár pointy na Mortisa. Čo si není? Je to možné? Proste. Ja poviem tej hre, že chcem Mortisa a ona mi ho dá. Ja som úplne sa to mimo. Ja proste. Ja som neveril tomu, že tento opening niečo padne. A ešte tak rýchlo. What the fuck. Táto hra má strašne rada a vy ma strašne nebudete mať radi. Zatrnený furt za čo padá. Už vidím ten komentárne pivčo, ja to hrám už 2 roky a nepadal mi ani jedna červená. Ježiši Kriste. Ideme do 50-ky, hej, jak som chcel a potom dáme test toho prasaťa. Toto není ani možné. To už aj nebude prekvapenie, keď sa bude kričiť nejaká nová postava, tak budem vedieť, čo to je. Iba Gene mi ostáva. Jediný Gene, to je ten priťahovák, tuším. To je ten hovácky priťahovák. Ešte dve čestky. Takto, a poďme sa jednu hru, hej. Ježiši, no. Karl Hoxkopem. Škoda, že má rovnaký hlas. A s ním si dáme, vieš čo, dáme si s ním Game Grab. Wow, ja som ešte stále to vyklepaný z tohto. To není možné. Má taký ohromný lag, no poďme, Hok. Zadri si. Calculation, vaccination, oscillation, geology is my game. No poďme na to. Ukáž sa, Hog Rider, ty prasací král. Táto, čo tu robíš v kričkoch? Ty čo tu robíš? A chod do faka, kde si? A chod do faka. No, easy kill. Ti vybumerangujem hlavu. Tu máte vy špiny, no. Som sa výborne uhol teraz, no. No, poďme na to. Nesmej sa tam, ty debil Geodloy Rax. Ja som geografiu neznášal. Tento hovač, poď sem. A poď sem. Boa, ty skápeš, Boa. Zemri ty hovado. Oh, do ryti, však dorazte ho. Dorazo, Bo. Boa, máme neschopného Boa. Geology is my, Carl is my name. No, poďme, countdown, to bude ďalšia výhra. Dneska si ideme, chlapci. Dneska si ideme, dneska pínaj. Bo, ale ja to nemyslí, ty dement. Do ryti, poskap. Okej. Okay. Nie, 200 života, zabij ho, ty slepý kok. To si robia srandu. My sme slepý tým, my sme tým slepcov. Máme 9, plz. Nezomieraj. To nemôžeš. Neumieraj. Jeden kryštál, ber ho a ísť do faka. Ísť do faka. Faka, red team, teraz som skapal, dal som mi kryštále, keď vyhrajú, tak to bude na mňa. Podľa sa nie, podľa sa nie, podľa sa, zabite ho, zabite ho. Poď sem, poďme, zabi to. Zabi to. Zabi, nie. Chlapci, ja ho neviem trafiť. Ja ho neviem trafiť, pane bože, ja som neschopný, Hok. Ok, to bola moja prehra. Tomáš Sere, ten Geology is my name, tak kvôli tomu. Každopádne máme tú novú oferku, taken token doubler bereme. Tento Night Mechacrow je tiež super, aj ten Gold Mechacrow, to je epic. No poďme si dootvárať česky, ešte 50 ostáva, chlopci. Stále je šanta, nepadne ten Gene. Či Gene nie je ten priťahovací? Tara je priťahovacia, že? Ja sa nevyznám v tých nových postavách, sorry. Ja hovorím, ja to potrebujem proste zahrať, otestovať si a potom uvidím, čo robia a zvyknem snade. No poďme, ešte 40, keď teraz spadne vážne ten Gene, tak ja tu láhnem na zem, chlopci, a vy ma tak udislajkujete, zhejtujete, že ja si normálne prajem, aby to nepadlo. Prosím, nepadni, lebo diváci ma zhejtia. Ja to proste vidím, dáme sa teraz pre zmenu 1 megavox, ešte máme 2, otváraj. Nič, okej. Okay. Jaké sú šance inak, počkaj. Z V-boxu je šanca na mytického 0,24%, to je strašne málo. Aká môže byť z tohto free? Neviem, či taká istá, lebo ako, ale ak je to 0,2, tak ty vole, to som mal extra šťastie, ty vole. Ja nechápem proste. A teraz posledná postava mi nepadne ďalších 5 openingov, už to vidím. Teraz budeme šetriť asi ďalších 100-200 čestiek. Aj by sme našetrili možno aj 200 na opening. Na posledný opening. A uvidíme. Poďme ešte 29 čestiek. Tu sa dosť nazlatujem. Už mám 5 čestov zlata, čo sa mi hodí dosť, pretože ja v tomto momente môžem krova upgradenúť takto a teraz neviem, jak to funguje, ale je na parodevine, takže musím čakať, kým padne ten Star Power, alebo ako? Áno, ja takto, moja prvá Star Power, že by? Plus ešte môžem dvihnúť aj Spike'a, takisto na devinu, hej. On má nejaké dva, ja to sú dve schopnosti. A ešte mám aj Leona, toho dám na osmičku a ešte mi chýba, hej. Mohol som mu kúpiť ten Star Pointy, som sa prepočítal s tými bodmi. Takže v podstate teraz česky sa mi zdá, jak to funguje, nevyznám sa, sorry.
Tuším, tu je tiež nejaká šanca proste. Pozriem šance. Star power 1%. Takže vyššia šanca star power. A to som mohol spraviť úvodnú partu. To som mohol spraviť úvodne partu toto, aby som mal teraz šance na tie star powery. Lebo teraz mám menej čestiek, menšia šanca. Nevadí, možno padne teraz pri mojom šťastí. To padne asi 25 čestiek, chlopci. A to by bolo epično. To idem 800 trofej insta. Ja doteraz nemám žiadne star... Chápeš, že nemám star powery, ja neviem, ja sa s tým ani hrá poradne. Raz na tábore sme s tým hrali ako multiplayer. Tam mal každý star power a som bol zmetený. Že what the fuck, čo sa to deje, jaké star powery, chápu? Vy ma zabijete. Vy ma zabijete. Vy ma zabijete proste v komentároch. 1% naša... Ja sa cítim, ako by som vyhral športku. What the fuck. Keby ešte na krva padla, by som skápal. Fertilize to je hnojenie. Keď použiješ super, tak regeneratuje spike 300... O, to je super. What the fuck. Ja skápem. Rovno mu to tam daj, áno. Neviem, či to regeneruje ostatným, ale iba sebe, ale to je jedno. Je to super. What the fuck. Môže mať také ešte... To je najšťastnejší opening. Ešte keď ten krov páde, ti hovorím. To už nie je šanca. Je šanca vôbec. Mám posledných 14 žestiek. To neexistuje, aby teraz padlo krovový star power. Neverím tomu. Už nie. To teraz, keď padne, tak... Ja už nepochopím. Mám ešte posledných 9 čestiek, hej? A jedna veľká. 8, 7... Poloze už nie, ma ukameňujete. Váň ma ukameňujete. Tým šťastko na straty. 5 posledných. Daj to tam. 4. No, posledné 3 ostávajú, chlapci. Ešte 2. Mne naposledné padne, ja skapem. Teraz dáme mega. 1% fanca. Mortis. Poko. Není tam, okej. Okay. Posledná česká, chlapci. Čo tam bude? Není tam, okej. Okay. Vydýchneme si. Je to klídek. No fuj, skapal som práve. Chlapci, opäť za nami. Dneska to bola epično. Nová postava. Star Powery. Nové, rozšírime konečný účet. A takám sa dostávam. Ešte El Prima som mohol na divinu. Ale vieš čo, ja počkám s tými upgrade-mi. Šetrím zlato ešte, hej. A radšej zvýšim potom Leona, alebo dačo, čo mám rád. Prima tiež rád, hej, ale dlho som nehral. Primovi som venoval pár naposledy asi pred 2 rokmi, takže ten aj ešte tiež môže mať svoj partík. Chlapci, vidíme sa pri ďalšom partí. V ktorom budeme hrať vašu postavu, ktorú ste si vybrali. Ak sa páčilo, like, odber zeláčky, majte pekný deň, ľúča sa mi šťastko, Fipko, a čus! Vy ma zabijete, Fipko, vy ma zabijete. Ja odchádzam, rád, ja sa schovám pod stôl, nevadí.